Požehnaný, krásny deň vám prajem, drahí bratia a sestry. Dnes by som vám chcel prečítať zo pár veršov z Božieho slova, zo Svätého písma. Prečítali by sme si Izaiáša 53. kapitolu. Na to, aby sme pochopili, o čo v tejto kapitole ide a čo tam bolo všetko myslené a písané, tak si povieme niečo o tom období, v ktorom tento prorok Izaiáš žil. Bolo to jedno z najťažších období Izraela a bolo to nejakých 740 rokov pred narodením Pána Ježiša Krista. Tak toto obdobie bolo vlastne obdobie kráľov. Izaiáš žil počas kráľov, ktorí vládli a boli to 4 králi a boli to Uziáš, Jotám, Acház a Ezechiáš, kde severné kráľovstvo Izraela bolo obklúčené asýrskym mocným vojskom, ktoré vlastne požieralo národy okolo seba. Južná Júda tá ledva stála na nohách, sotva fungovala nejakým spôsobom a všetko to bolo dohodnuté na nejakom mieri medzi asýrskym kráľovstvom a Egyptom, aby teda nejakým spôsobom udržali tieto kráľovstva mier, ale museli sa pripravovať vždycky na vojnu a bolo to veľmi nebezpečné obdobie, lebo tam hrozil vážny konflikt a tie rozhodnutia kráľov neboli vždy najlepšie, takže ten ľud bol v takej neistote. No a tento prorok Izaiáš vlastne dostal toto videnie o tom utrpení, ktoré nejakým spôsobom tento ako píše služobník, teda pôjde tou cestou a nejakým týmto spôsobom toho utrpenia zachráni tento izraelský národ. No ale tuto vlastne došlo k veľkému takému rozčarovaniu alebo nejakému nepochopeniu toho, na čo vlastne boli pripravení teda títo ľudia v tom Izraeli, že samozrejme si spomíname, že v 9. kapitole píše Izaiáš vlastne to proroctvo, že jednoducho sa narodí silný Boh, ktorý ich zachráni, prapodivný radca a vlastne tento Boh, že ich vlastne vyslobodí a že znova budú mať vládu a budú oslobodení. A v 11. kapitole Izaiáš takisto tam sa píše, že jednoducho byť bude zem prútom svojich úst. Čiže všetky tie také superlatíva, ktoré oni očakávali, zrazu boli premenené na niečo, čo nevedeli pochopiť a nabúralo to všetku tú ich logiku a preto aj táto 53. kapitola bola zakázaná. Čo sa tam dialo vlastne, aby sme si tiež priblížili, že v tom čase v týchto krajinách, teda aj v tomto Izraeli a v Júde, vlastne bola obrovská korupcia, kde bohatí šliapali po chudobných a náboženské obrady sa stali vlastne prázdnymi predstaveniami, kde bohatí nosili tie bohaté aj obety a chudobní boli nejakým spôsobom utlačovaní. Takže tam vládla dosť taká nespravodlivosť a kňazi sa viac zameriavali na to vyberanie chrámových poplatkov, čiže tí ľudia boli odvrátení od Hospodina. Čiže celé to bolo také, že ozaj ten Izaiáš hlásal samozrejme tie proroctvá také, že vlastne mesta budú zapálené a ľudia budú odvedení do otroctva. Potom zase hlásal aj takéto, že príde ten ich vysloboditeľ a že všetkých zachráni a budú vládnuť zemi. No takže toto obdobie bolo
veľmi nebezpečné a sami dobre vieme, že čo sa stalo potom po tom proroctve, po tých 700 rokov po tom proroctve vlastne sa stalo to, čo aj predpovedal, že ľudia vlastne boli odvedení do Babylona, vlastne mesta boli vypálené, chrám bol zničený. Takže poďme si nejakým spôsobom skúsiť rozobrať túto kapitolu z Izaiáša, 53. kapitolu, ktorá má názov Naše neprávosti uložené na trpiaceho baránka Božieho Krista. Takže začínam. Kto uveril našej zvesti a komu bolo zjavené rameno Hospodinovo, lebo vyrástol pred ním ako nežný prútok a ako koreň z vypráhlej zeme, nemal podoby ani krásy, videli sme ho, ale nebolo na ňom vidieť toho, prečo by sme ho boli žiadostiví. Takže toto je všetko to, čo vlastne nabúralo tie predstavy izraelského ľudu, že jednoducho príde ten král, ktorý bude mať korunu, ktorý jednoducho zavládne tej zemi a porazí všetkých nepriateľov. Tí ľudia už videli tie vojenské prehliadky, videli to, ako teda vládnu tomu svetu a zrazu toto proroctvo, ako sme čítali, im hovorilo niečo úplne iné, že proste vyrástol pred ním ako nežný prútok z vypráhlej zemi a nebolo na ňom vidieť toho, prečo by sme ho boli žiadostiví. Čiže určite sa to nestotožňovalo s tým ich myslením, že jednoducho tento král, tento ich spasiteľ, ktorý príde, ten Mesiáš, jednoducho nemôže byť niekto, koho si ľudia absolútne nebudú všímať a nejakým spôsobom bude nejaký ozaj slabý prútik alebo niečo také, tak to určite nie. Čiže keby sme sa my vžili do tej situácii, lebo my častokrát aj súdime ľudí, to si musíme priznať, bez toho, aby sme nejakým spôsobom sa snažili pochopiť tých druhých ľudí. A ja si myslím, že veľa z nás, ľudí, by sme takisto reagovali, že by sme nejakým spôsobom predsa nemohli dopustiť, aby niekto, koho si človek aj nevšimne, alebo jednoduchým spôsobom sa dostaneme ďalej do tých ďalších veršov, aby niekto taký, ako môže byť niekto taký, ktorý zachráni ten náš ľud z tých všetkých vecí, ktoré máme, z tých neprávostí a z tých nespravodlivých vecí a z toho nášho hriešného života. Takže opovrhnutý bol a opustený od ľudí, muž bolesti a oboznámený s nemocou, a ako ten, pred ktorým skrývajú tvár, opovrhnutý, a preto sme si ho nevážili. Kým on vzal na seba naše nemoci a niesol naše bolesti, a my sme sa domievali o ňom, že je ranený a zbitý od Boha, strápený. Opovrhnutý bol a opustený od ľudí, muž bolesti. No, čo by sme k tomu povedali? On vzal na seba naše nemoci a niesol naše bolesti a my sme sa domievali o ňom, že je ranený a zbitý od Boha. Takže v tom čase vlastne, v ktorom vlastne žil tento prorok Izaiáš, samozrejme bolo to v tom antickom svete, ale ja to vydávam aj v tomto storočí, že jednoducho sú ľudia, a teraz teda prejdeme teda do toho času tohto proroka Izaiáša, že ten, kto vlastne bol spravodlivý, kto teda sa páčil Hospodinovi, tak tomu sa darilo samozrejme. A ten, ktorý mal nejakú chorobu alebo nejaké trápenia, tak ten bol vlastne hriešný. Čiže takto to vždycky býval a v kopu ešte týchto našich náboženstvách a cirkviach to funguje aj dodnes, čo není absolútne správne. Stačí, keď si len spomenieme príbeh napríklad Joba alebo boháč a Lazár. Takže to sú tiež také príklady, ktoré nám ukazujú pravý opak toho. Takže toto je presne to, s čím sa stretli aj tí starovekí rabíni s nepochopením. Teda Mesiáš, ktorý proste nejakým spôsobom bude niesť nejakú bolesť,
hej, alebo že je ranený a zbitý od Boha a strápený. Ako môže byť potom spravodlivý a náš vykupiteľ, keď je zbitý a strápený? Veď to im sa vymýkalo z logiky, že jednoducho, keď je zbitý a strápený, tak samozrejme tak musí byť aj automaticky hriešný a nemôže viesť nejaký spravodlivý život. Takže, ale my vieme, z čoho bol teda zbitý a zranený. A on bol smrteľne ranený pre naše prestúpenia, zdrtený pre naše neprávosti. Kázeň nášho pokoja bola uložená na neho a jeho synavicou sme uzdravení. My všetci sme zablúdili ako ovce, každý z nás sme sa obrátili na svoju vlastnú cestu a Hospodin uvalil na neho neprávosť všetkých nás. Takže on bol smrteľne ranený pre naše prestúpenia. Čiže funguje to tak, teda fungovalo to samozrejme aj v tom čase, počas tohto proroka Izaiáša, že a je to samozrejme aj teraz v tom právnom systéme, že jednoducho, keď niekoho napríklad zavraždí, nemôže predsa za ňo trpieť jeho sused. Samozrejme, že nemôžeme súdiť jeho suseda, nemôže to zobrať na seba a už nie, že skupinovo zobere, to je nemysliteľné a to vlastne takisto bolo veľkou otázkou a problémom v tom čase, že ako to môže byť teda ten Mesiáš nás, alebo ten král, ten nás vysloboditeľ, keď jednoducho sa to vymykalo logike. Čiže tak, keď sa nad tým zamyslíme, tak je to aj nejakým spôsobom, áno, že samozrejme, že takto funguje, že teda nemôže niekto niesť, ale my vieme sami dobre, že Hospodinové cesty sú inakšie, ako my zmýšľame. Takže a túto ďalej máme písané, my všetci sme blúdili ako ovce, každý z nás sme sa obratili na svoju vlastnú cestu a Hospodin uvalil na neho neprávosť nás všetkých. Takže tuto nám popisuje prorok Izaiáš vlastne terajší stav krajiny, terajší stav toho obyvateľstva, ktoré tam bolo. Tak my všetci, samozrejme včetne jeho pravdepodobne, my všetci sme zblúdili ako ovce. Čiže páchali sme viacej tú svojvolu, že proste hrešili sme, teda odstúpili sme od tej cesty spravodlivosti, od tej Hospodinovej cesty. A za to vlastne sa to stalo tiež nepochopený, že jednoducho niekto vlastne niesol tie naše previnenia za nás. Ďalej čítam, mučili ho a on ponižujúc sa znášal dobrovoľne a neotvoril svojich úst, vedený bol ako baránok na zabitie a zanemel ako ovca, ktorá zanemie pred tým, ktorí ju stríhajú a neotvoril svojich úst. Takže mučili ho a on ponižujúc znášal dobrovoľne, neotvoril svojich úst. Čo to znamená, že neotvoril svojich úst? A je tam dvakrát prirovnanie k tým ovciam, k tomu baránkovi. To vlastne v tom čase, samozrejme, keď pásavali tí pastieri tie ovce, tak si to všímali, že aj tie ovce úplne akože boli oddané, keď ich strihali, alebo keď išli teda k tej obeti, že jednoducho nejakým spôsobom sa nebránili, odovzdali sa a takisto to spravil aj Pán Ježiš Kristus. Čiže nebránil sa nejako, to je ďalšia vec, to bránenie. Samozrejme aj v tom antickom svete, aj v dnešnom svete, keď ste obvinení z niečoho a jednoducho nie ste ten vinník. No samozrejme, že aj keď ste vinník dneska, je to tak, že jednoducho každý sa bráni na tom súde, ale hlavne keď nie ste vinník, tak samozrejme bojujete tými svojimi ústami, bránite sa voči tej nespravodlivosti, lebo to je prirodzené. No a keď sa nebránite, to znamená, tak ste asi vinní, alebo ste slabí, tak sa to považuje, že buď ste vinní, alebo ste slabí.
Ale tuto prorok Izaiáš nejakým spôsobom nepíše, že ten jeho služobník bol nejaký slabý. Čiže nič sa tam nepíše, že bol slabý tento služobník. Čiže on dobrovoľne podstúpil túto cestu bez toho, aby sa bránil. Takže môžeme ísť ďalej. Vzatý bol z väzby a zo súdu, a čo do jeho pokolenia, ktože ho vyrozpráva, pretože bol vyťatý zo zeme živých, pre prestúpenie môjho ľudu bola mu zadaná rana. Vzatý bol z väzby a zo súdu. A čo do jeho pokolenia, ktože ho vyrozpráva, pretože bol vyťatý zo zeme živých. Takže tuto je jasne v tomto verši napísané, že jednoducho tento služobník, teda Pán Ježiš Kristus, bol vlastne zabitý, čiže zomrel, bol zabitý, bola mu udelená tá rana a bol vyťatý zo živých. A kto jeho pokolenie čo vyrozpráva? Áno, že kto, že ho vyrozpráva, pretože bol vyťatý. To si môžeme tiež prebrať, že jednoducho nikto ho nebránil, nikoho nemal na tom súde. Jednoducho aj tí, ktorí ho mali brániť, ho nebránili. Všetci sa rozprchli a nechali ho samého až do konca. A dali mu s bezbožnými jeho hrob i s bohatým, keď zomrel ukrutnou smrťou, pretože nespáchal nejakej neprávosti ani lsti, nebolo nikdy v jeho ústach. A dali mu s bezbožnými jeho hrob i s bohatým. Čo to znamená? V tom čase za proroka, teda Izaiáša, v tom čase, samozrejme aj v dnešnom čase to je, že nejakým spôsobom pri tom pochovávaní tých mŕtvych aj vtedy to bolo tak, že jednoducho tí bohatí mali tie pompezné, tie hrobky, tie vytesané teda v tých skalách a títo odsúdení, ktorí boli vlastne za nejaké tie nespravodlivosti, ktoré spáchali, či už vraždy alebo nejaké takéto veci, tak väčšinou bývali pochovávaní kde za mestom. Boli to vlastne ako keby také nečisté miesta, kde pochovávali týchto buď hromadne alebo nejakým takým spôsobom, že bolo to ozaj že oddelené od mesta. A toto takisto bolo nejakým spôsobom riešené, nepochopiteľné, že ako niekto môže mať hrob s bezbožnými, čiže s takýmito nejakými ľuďmi a zároveň aj so spravodlivými. No a to sami dobre vieme, že podľa Evanjelia teda Pán Ježiš Kristus bol pochovaný v hrobe Jozefa z Arimátie, ktorý bol bohatý a ktorý si vlastne vypýtal to telo Pána Ježiša Krista od Piláta a on mu poskytol svoj nový hrob. No a takisto tam máme písané, že pretože nespáchal nejakej nepravosti ani lsti, nebolo nikdy v jeho ústach. Tak toto sa tiež akože bolo predmetom nejakých protichodov alebo nejakého zamýšľania sa, že ako niekto môže byť neprávom odsúdený a teda odvedený na smrť. A samozrejme k tomu, keď by to mal byť ten král, ten náš teda spasiteľ a vykupiteľ, ktorý vlastne zachráni celý židovský národ, celý Izrael. Takže môžeme ísť ďalej. Ale Hospodinovi sa ľúbilo ho tak zdrtiť a strápiť nemocou, aby ak jeho duša položí obeť za hriech, videl svoje semeno, bol dlhoveký a to, čo sa ľúbi Hospodinovi, zdarilo sa v jeho ruke. Tak v tomto verši je vlastne, aby sme si nevysvetľovali to, že Pán Boh Hospodin má záľubu nejakým spôsobom
zdrtiť niekoho alebo teda odviesť ho na smrť, to určite nie, ale tuto je vlastne myslené to, že jednoducho už od začiatku to bol plán na záchranu ľudu a ten plán aj sa dokončil. A ešte by som k tomuto chcel povedať ešte jednu vec z tohto veršu z 10. tej druhej časti. Ak jeho duša položí obeť za hriech, videl svoje semeno, bol dlhoveký a to, čo sa ľúbi Hospodinovi, zdarilo sa v jeho ruke. Tak toto bolo tiež veľmi otázne, ako niekto, kto je teda mŕtvý, zabitý, môže vidieť svoje potomstvo nejaké, to je predsa nemysliteľné. Tak toto bolo tiež také protichodné niečo, že ako je to vôbec toto možné, aby niekto, to sa vymykalo takisto logike a nejakým spôsobom na to nevedeli nájsť odpoveď, ale my ju vieme podľa Evanjelia, podľa Novej zmluvy. Tak ideme ďalej. No a ešte samozrejme by som sa vrátil k tomu 10. veršu o tej dlhovej kosti a to, čo sa ľúbi Hospodinovi, zdarilo sa. Tak samozrejme, že je bežné, že keď ste dlhovekí, tak vidíte to svoje potomstvo, ale samozrejme zasa vrátim k tomu, že keď teda skončíte ten svoj život, keď teda umrete, tak určite nevidíte nič, takže ešte takto by som k tomu dodal. Takže skúsme ísť ďalej. Z námahy svojej duše uvidí výsledok, nasíti sa svojou známosťou, ospravedlní spravedlivý môj služobník, mnohých a ich neprávostí on ponesie. Takže v starovekom Izraeli to fungovalo tak samozrejme, že ak si bol hriešný, doniesol si tú obeť teda do chrámu a teda krvou si bol ospravedlnený, či už kozlov, baránka alebo nejakých holubát. Takže takýmto spôsobom si bol očistený. A celý vlastne tento príbeh, alebo celá táto kapitola, aby som si dovolil povedať aj celá stará zmluva, teda prvá zmluva, je o tom, ale nejakým spôsobom nás navádza na to, že nedá sa byť očistený, teda takto aj fungovalo, že očistenie prichádza jedine tou obeťou a krvou. No, ale v tomto príbehu, v tejto kapitole Izaiáša, teda sme sa dočítali v tejto kapitole v 11. verši, že z námahy svojej duše uvidí výsledok, nasíti sa svojou známosťou, ospravedlní. Čiže on zobral všetky tieto nespravedlivosti a všetky tieto naše hriechy na seba. Čiže on tou krvou nás očistil. A my máme vlastne tú milosť od neho, od Pána Ježiša Krista. Takže on to všetko poniesol, on to všetko za nás zaplatil. 12. verš. Preto mu dám podiel medzi veľkými a s mocnými, deliť bude korisť, pretože vylial svoju dušu na smrť a bol počítaný s priestupníkmi, kým on niesol hriech mnohých a primlúval sa za priestupníkov. Amen. Takže v tomto verši je jasne vidieť, že vlastne tento služobník, čiže Pán Ježiš Kristus vlastne bol počítaný s tými priestupníkmi, vylial svoju dušu na smrť a on niesol vlastne ten hriech mnohých a primúval sa za priestupníkov. Takže týmto veršom nám ukazuje, že vlastne tá smrť nekončí tú službu. Nekončí tú službu Pána Ježiša Krista, ale jednoducho je to vlastne
také spojenie medzi Hospodom, medzi našim nebeským Otcom a Pánom Ježišom Kristom, ktorý sa za nás primlúva. Takže toto je tá milosť, ktorú máme a to by sme si mali teda vážiť a nejakým spôsobom tiež nasledovať toho nášho Pána Ježiša Krista. Tým svojim životom, tým svojim správaním a chovaním. Tak ja by som nejakým spôsobom, čo by som ešte k tomu povedal, tak ja by som vás chcel opäť vyzvať k tým modlitbám za židovský národ, za Izrael, aby oni prišli k tomu právemu poznaniu, aby poznali a uverili Pána Ježiša Krista. A to môžu samozrejme skrze to Božie slovo, skrze Sväté písmo a hlavne štúdium tej novej zmluvy. A samozrejme by som vás chcel poprosiť aj za modlitby za vašich blízkych, za vaše rodiny, za vaše deti, za mier a pokoj na tomto svete. Samozrejme, treba vďačiť za tú milosť, za to všetko, čo máme, za to, že nie sme prenasledovaní, že nie sme mučení, že máme tu ten pokoj. Takže chválme Pána Boha, ďakujeme mu za to všetko a ja sa s vami lúčim s tým pozdravom svätého apoštola Pavla, a to je pokoj a milosť od nášho Boha Otca a od Pána Ježiša Krista, nech je s vami. Amen. Ahojte.